Ahoj, my sme turisti z juhu. Poďte sa s nami pozrieť do Dolomitov. Pre mňa naša cesta začala pár dní vopred, keď som vyrábal dostavbu do auta. Bez nej by sa nám asi všetko klzalo po šikmých, sklopených sedačkách. To by bolo hrozné. Ale o tom tu ďalej, keď sa nejdem. Vyrážame o 2 ráno z Nových Zámkov cez Rakúsko do Talianska. V Rakúsku sme inak zistili, že tam majú okrem diaľnic ešte aj nejaké spoplatnené mýto. Keby sa aspoň dali vynechať v Google mapách, to by bolo fajn. Každopádne sme dorazili konečne do Dolomitov. Áno, po 10 nekonečných hodinách. Celkom dlho tá cesta trvala. Dorazili sme do mestečka či dedinky San Pietro, kam sme v podstate prísť neplánovali a spočiatku sme sa cítili ako... Po Prade. Nie to tam vidieť. Ale aj tak sme si dali krátku túru po lese. Odtiaľ sme pokračovali do Santa Magdalény ku kostolíku a teraz si pomôžem generátorom hlasu, aby som to neskomolil. Chiesetta di San Giovanni. Odtiaľto sme sa vybrali do mesta, kde sme sa chceli najesť a prekvapila nás siesta. Dokonca odtiaľ nemáme ani žiadne zábery. Tam sme si našli nejaké miesto na zaparkovanie cez Park for Night, rozložili sme stán a čau. Keďže sme chceli ešte stihnúť východ slnka na Passo Giau. Dámy a páni, Passo Giau. Pred týmto záberom sme stihli prejsť cez Passo Gardena až k hotelu Passo Giau, najesť sa a uvidieť spomínaný východ slnka v nadmorskej výške 2236 metrov nad morom. Passo sú vlastne priesmyky, nie ten vrch za nami v zábere predtým, ten sa volá Ragusela a okolo neho sme prechádzali pri výstupe na chatu Rifugio Averau. Nič nechceš povedať? Nemám slov. Po ceste hore sme stretli pár svišťov, ktoré sa nechceli dať normálne odfotiť a na konci cesty nás čakala ešte neotvorená chata. Asi sme prišli príliš skoro. Tak sme si aspoň urobili fotky, videá a bez kávy sme sa pustili smerom dolu. Tentokrát trochu inou cestou k chate Rifugio Fedare. Trečíme v preklade 3 vrcholy, náš kvôli počasiu posledný deň. Okruh okolo 3 zubov začíname pri chate Rifugio Auronzo, tam sme sa vyviezli autom. Na ceste sa platí mýto 30 eur, v čom bolo aj parkovanie pri chate. Ináč parkovisko tu je obrovské a aj keby sme neprišli takmer prvý, určite zaparkujeme. Vyrážame smerom k chate Lavaredo. Od chaty nás čakalo prvé menšie stúpanie na Forcella Lavaredo, čo je sedlo z boku Trečíme, kde sme na chvíľku zastavili a urobili si pár záberov. Pokračujeme dolu, Trečíme nechávame za sebou a smerujeme k ďalšej chate Rifugio Locatelli, odkiaľ by sme mali mať tie najlepšie výhľady. Inak je jún a je tu miestami dosť snehu, samozrejme mačky sme si zabudli v aute, takže opatrne, občas popas v snehu, občas celkom v pohode. Prepáč, mami. Máš sa, že si to nevidela.
Od Rifugio Locatelli nás to ťahá dolu do doliny, samozrejme po červenej, keďže tu sú všetky trasy červené plus číslo. Toto bola myslím 105, ak sa nemýlim. Prichádzame k rozcestníku, kde sú s kamienkou na zemi vypísané mená návštevníkov, ktorí tu boli pred nami. Priznám sa, že naše tu nenájdete. Rozcestník je v rámci našej trasy na najnižšie položenom mieste, takže nás teraz čaká väčšina prevýšenia, našťastie stále s množstvom výhľadov a chatou Maud a Langalm, kde mi dobre padla kávička. Odtiaľ už Gautu a keďže na zvyšok času, ktorý sme tu mali stráviť, hlásili už iba búrky, šli sme domov. Takže týmto sa lúčime a už teraz sa tešíme na ďalší výlet. Čau! Vypůjčil bez dovolení automobil, to bude nějaký elektromagneticko-magnetický nějaký jev, si ho prostě nemůžou změřit, protože je to natolik vzácné, že to nedokážou simulovat na Matzkerle, který v 80. letech se to snaží znevěrohodnit.